Takže zdražno, dneska máme 14. škalendárom adventári, dneska si kalendár to neodteverme, pretože pretáčam videa, je dneska 13. No a dneska ideme ďalší a má je tre surgen, kámo, ideme na to, ideme ďalej. A ideme na horáca, kámo, posledného ve file 1. Ideme na to. Can't believe to talk left me on my own. What if some other head? Kam išiel ten týpek, hej? Raz cigaretku, you are the pizza with a price with a spoon, come with me. Takže vlastne ona i neví, co mu je akože špatne, áno? To je debil. OK, si nadviazať starts up and I can use battery. To devitka sa nám odenkla, to predtým nebylo odenklé, kámo. To je nová vec, hej. Ježimarto, co s tým debilem? No worst case scenario. To sa 100% stane, ja ti říkam. No ale rýchlo. Toto tady krváca. Prečo zahondiť za plovačem. Chcem si začať rovno s tým, že? Drpanete. Tak. Čo toto? Ešte tu je. Chcem si nevšimel. Tak, tady. Painkillere. No. What the fuck? Tu vejte baterii. Zapem. Joj, Maria. Co to má? No ja som v piči z toho, toto co je? To jak mám trefiť tých debilů, prosím ťa? To mi povedz, jak týchto hútačů mám trefím, povedz. Tu jak ich mám ako trefiť? No toto je pekne v piči. To co má chrobáku, co ti drbe? No tak, to som nečakal ináč, dneska ináč. Toto som fakt nečakal. Jo, ešte hen tam tento drbnutý. A už to je. No jak sa mám trefiť na týto? Ja sa netrefím! To ti dá 0, chápeš? Že ja som nic neklikal, kámo. No počkaj, ale počkaj. Takto. No. Restarting patient's heart, killing nasty creatures. Click on the patient to use. If used on the body, the patient is alive, it will stop the heart. Tak ale hej, to je procedúre. Sú tady tí chrobáci? Nejsou tady tí chrobáci, vytrpaní, sprostí. Proč tu nejsou? Co včil, kámo? To sa není možné toto. Tak. No! To, co tam horí? Co seklo zase? No to je v piči. Na to trpím, boha. Nic jdem na YouTube. Ani jeden, tady vidíš, jak ta hra je kokocká úplně. To není jeden díl, co bych sa nemohol, co bych to dal bez toho, by som sa kúkal na tutoriál. Taká pičovina to je. On ich v sekunde všetky pozabíjal proste. Drba měl toho hotové, to jak sa na nich trefil. To musíš proste asi vyložené vedieť, kámo. Alebo ja nevím. Ale jemu sa to nelagovalo stále. Tá hra je moc stará. Ona sa proste seká, kámo. Ona sa šateruje. Kúše sa. Že to ona ide dobre, normálne, kámo, ale proste. Sem sa proste tak sekne debilne. To je stará. Jak republika. Ja to kámo, že tí tutoriále. Do piče vyjebanej špatná karta. Tí tutoriály sú, ja iba 2 roky staré, aha. Jako miel sa raz tu teraz bol 9 rokov starý, teraz sa mi zdá. A už je to tu, tref prosím ťa. Víš, oni proste robia henach, asi pičoviny. Víš, oni robia tí popáleniny, títo drbile on je. A je to piči už. No to nic, to sa musíš trefiť každý krát, to raz sa netrefíš, je to v piči. To co je za debilinu? To nemyslel vážne do piče, to sa na to má trefiť, kurva. Toto je pičovina vyjebaná. Strašne ráno týpek toto proste. Dojde, že kúkni sa, co mám proste ve mne, hej. A zrazu chrobáci začnú proste po srdci loziť. Toto je dobrý random týpek, hej. No. Proste random tí špiny chodia. Posledný, jo! Ja to spravím, proste, počkaj. Help. Toto. Rapid relief green to heal to burn. Tak, resum rýchlo. Ty si debil! To co bylo? Však ja už som to měl! Toto není možné, to co jsem spravil do piče. Ja jsem omylem klikal drblo. Ja jsem na resum chcel kliknúť, boha. To co sa tady včo stalo? Ja jsem túto hru drbal do riti, fakt. To není už možné toto. Ja jsem drblo klikal omylem jede inde, či co jsem spravil? To není možné toto. Ja to jebem do piče. Ty kokot! Že jak to spravíš, rondi do piče z tej baterky, jebal som ti celú baterku vyjebanú. Ty to nemôžeš mať v rukách, ty kokote neschopný, vyjebaný do piče. Nemôžu to mať v rukách, ty debile sprostý.
Ty co zrobí? Do piče! Koľko má dať ty z tých vyjebaných? Tu máš! Najbuď ti pičo! Celú tú vyjebanú špinkačku vyjeb na ňo! Kurva aj s tým! Ježiš, co je za problém? Do piče! Jebem na to. Hej, čo sa mi jak darí, ty vole. 50 vypijem stále. Ty si fakt kokot vyjebaný. Co si ja aj nechcem tam spravil proste. Však uvidím, vedíte, kámo. Ja tam tú scénku zopakujem niekoľkokrát. Tak, resúme rýchlo. To co bylo do piče? Ja som to už miel, chápeš to? Ja som to miel už. No. Čo sprav tam si drble oné. Cez ktoré môžem vidieť potom, no jebem na to. Ja sa to vyjebem do piče! Vyjebu sa na to, to sa nedá toto kurva! Ale keď to už spravíš, že je do piča, potom to ty kokot jebneš doňho. Ty kokot je sprostý. Lebo si piča sprostá. Klik zoom a zrazu je proste, použije to do piče. Ja mám to stále nervy. To co bylo? Ja už si presne vypravil do tam. Už som to kurva miel do piče. Ja už som to miel. Táto keď sú blízko u sebia, chápeš? Že vždycky nejakého trefíš. No. Nic. Boha posledný! Však som ho trefil, ty pičo! Co bude ďalej? To má 4 minúty. To pôjde ešte raz. To je jak mandát. Ja tu jebu, nech to nejaký cheat na to, kámo. Že to proste preskočím tohoto tupca, to ja toto nedám. Toto není šanca, kámo. Jak to ten čurák môže tak ľahko dať, kámo? Jak? Čo to nejde sa trefiť na tých čurákov z prostých. Chápeš to? A to ešte proste, kámo, niekoľkokrát, ty vole. No a tam mŕte tých popálenín, že z chrobáku vydebaných, nech nemôžeme to vidieť. Ty si čurák. Dobre, zase to isté, kámo, mňa vydrbe tady. Daj mu totok. Co tak dlho trvá? Haló, drbeti, delaj! Však to není možné, to tak dlho trvalo. Aj mu to dokonca nedalo. Ja strbne. Ja za 16. To podľa mňa, kámo, sa má stať. Prosto má stať aj na to. Na to určite, kámo, sa schválne to proste dá dole. Nech ja musím použiť tú sračku, aby som to reštartel. Chce určite. Delaj rýchlo to bez správ. No, toto. A poď! Toto co nefunguje do piča aj s tým. Toto sprav. Jebu ti na to. Pičuj na to je skurná, môžeš to piče, zdávam sám, badám tú hru do detí, je do piče ty kurvo, bona by skapal, co vymyslel, vidíme sa zajtra, jdi do piče, vidíme sa zajtra.